Poslankyňa zastupiteľstva Nitrianskeho samosprávneho kraja Katarína Miškovičová, bývalá poslankyňa Európskeho parlamentu a rodáčka z Nitry Zita Pleštinská, opatrne, pán Tibor Tóth, primátor z Brábel, no a nakoniec aj pán Robert Grác, takisto z vášho Nitrianskeho kraja. Ja vás tu všetkým vítam, prajem vám krásny deň. A chcela by som vás poprosiť, aby ste tu ľuďom, ktorí sa zišli na tomto krásnom námestí pred divadlom, povedali, aké sú vaše plány do budúcnosti. Áno, dovoľte, aby som rovnako pozdravil mojich krajanov. Prajem krásny slnečný deň. Počasie sa vydarilo, dúfam, že aj po 12. júni to dopadne všetko tak, ako si spolu predstavujeme. Áno, práca poslanca, byť poslancom je veľký honor, ale predovšetkým rehoľa. Služba verejnosti. Ak znovu dostaneme dôveru, zastupovať našich spoluobčanov v parlamente, zodpovednou prácou, poctivou prácou sa budem snažiť urobiť skutky, ktoré pomôžu prinavrátiť slovenskú tvár. Predsa nie je normálne, aby vládna moc arogantne zneužívala svoje postavenie na presadzovanie osobných a stranických záujmov. Nie je normálne ani zdravé, aby v krajine sa presadzovali zákony, ktoré zastrašujú médiá. Médiá, či chceme alebo nie, sú predĺženou rukou verejnosti na kontrolu politikov. Médiá a vy prostredníctvom médií pozeráte politikom na prsty, ako vládnu, ako narábajú s vašimi peniazmi. Nie je normálne a zdravé, keď vládni politici, tak ako sa to stáva veľmi často teraz, si zamieňajú vlastenectvo s nacionalizmom. Možno aj vy práve včera na verejnoprávnej televízii priamo prenose ste mali možnosť vidieť, ako traja ústavní činitelia doslova zneužili Knieža Svätopluka na lacnú politickú propagandu pred voľbami. Toto nie je vlastenectvo, to je niečo nekultúrne a nízke. Znovu sa nemôžeme na to pozerať, ako sa v parlamente prijímajú zákony, ktoré nás nútia byť vlastencami na povel. To nie je možné. Chcem navrhovať a schvaľovať zákony, ktoré pomáhajú slušným ľuďom, zákony zrozumiteľné a spravodlivé, zákony, ktoré ochraňujú poctivých a pracovitých ľudí a trestajú nepoctivých špekulantov, podvodníkov, ktorí sa v našej spoločnosti priživujú. Je toho dosť, čo budeme potrebovať zmeniť. Preto vás veľmi prosím, 12. júna prispejte svojim hlasom k tejto zmene. Bude referendum o alternatíve krásneho Slovenska. Ďakujem.